Takže už od roku 2019 v Slovenskom centre dizajnu beží projekt Knižnica materiálov a jednou z priorít vlastne tohto projektu boli rôzne prírodné materiály, biokompozity, dizajn inšpirovaný prírodou, ako prepojiť vlastne tie najinovatívnejšie technológie s prírodnými materiálmi. Týmto sa vlastne zaoberá aj váš projekt BioDesign, takže ja by som preto v dnešnom klube dizajnu chcela privítať Elenu Farkašovú a Zuzanu Tončíkovú z Drevárskej fakulty Technickej univerzity vo Zvolene. A hneď prvá otázka na úvod, čo boli tie hlavné inšpirácie vášho projektu, aké boli tie východiska vlastne toho výskumu, prečo drevo, aké vlastnosti dreva? Ja by som začala. Katedra dizajnu nábytku a interiéru, ako ste povedali, je súčasťou Drevárskej fakulty. A keď sme chceli nejak inovovať prostredníctvom bioinšpirácie, keď je to bioinšpirácia, musíte mať nejaký organizmus, ktorý bude tým zdrojom inšpirácie. A logicky nám z toho vyplynulo, že našim zdrojom inšpirácie bude drevo v jeho živej a neživej forme, vo všetkých jeho podobách, nakoľko práve biomimetika ako metóda dizajnu si vyžaduje vysoký interdisciplinárny prístup, ktorý naozaj prepája vedu a umenie. A práve tá infraštruktúra našej univerzity a toho, že práve naša katedra sa nachádza na univerzite, kde je lesnícka fakulta, katedra fytológie, sú tam ekológovia, environmentalisti a hlavne drevársky inžinieri na okraju dreve, tak v podstate tá voľba bola jasná, že drevo bude tým hlavným zdrojom inšpirácie. Ja možno k tomu dodám, že my ako katedra dizajnu nábytku a interiéru sa samozrejme venujeme aj iným oblastiam výskumu, nielen biomimetike, ale teda sme nadviazali v tomto projekte na to, že máme špecialistku, odborníčku, kolegyňu, ktorá sa venuje tejto oblasti. Je to tak, áno, je to moja srdcová záležitosť. V podstate mali sme projekt, kde sme zakladali startup a účastnili sa Startup Awards, Mimicry for Design. A vlastne tieto všetky snahy z mladosti u mňa v tom akademickom prostredí prerástli do toho, že práve biomimetika sa stala takou mojou špecializáciou, ktorej sa teraz aktívne venujem na našom pracovisku. Jednou z takých prvých hmatateľnejších výstupov vášho projektu boli modely, 5 modelov, ktoré boli vlastne reinterpretáciami ikonických dizajnov 20. storočia. Tak možno by sme si mohli pustiť video, nech vidíme, o čom sa rozprávame. A keby ste mohli viac povedať o tých princípoch, konkrétne tých biomimetických, ktoré ste vyťahli do týchto projektov. Keďže raz vidieť je lepšie ako 100-krát počuť, tak predtým, než tá naša diskusia prejde do takej vysoko odbornej roviny, tak by sme teda radi pustili týchto 5 krátkych videí, ktoré v podstate mali pomôcť verejnosti pochopiť, čo v našom projekte robí.
teraz už je jasno, z čoho sme brali inšpiráciu. Bol to teda spoj kmeňa stromu a konára. Bol to rozptyl svetla pomocou drobných štruktúr v listoch, ktoré sa volajú cistolity. Boli to výstuže v korienkoch rastlín, praobyčajná šiška a potom točito z vlákien, ktoré sa považuje za chybu dreva na našej fakulte. A my práve sme sa snažili pochopiť, v čom ona robí tomu stromu službu, aby prežilo. Takže toľko vlastne k tým našim víťazným inšpiračným modelom pre dizajn. Možno by sme sa na ne mohli pozrieť, na tých 5 modelov. Ako som povedala, tento projekt bol vysoko interdisciplinárny. Bol aj je teda výnimočný tým, že ten projekt bol napísaný dizajnérmi s tým, že my sme si vytvorili a my vlastne sme si udávali tie fázy projektu a v podstate ukolovali tú vedeckú časť týmu, čo potrebujeme. Veľmi dôležité bolo komunikovať s vedcami tak, aby chápali, čo my potrebujeme od nich, aby sme sa ako dizajneri tým vedeli inšpirovať v rámci tej biomimetiky. A práve slovesá v rámci funkcií ako pohyb a distribúcia, rozptyl svetla, konštrukčná výstuž, to sú veci, ktorým rozumeli aj biológovia, aj tí ľudia, ktorí sa zaoberajú mechanickými vlastnosťami prírodných materiálov a rozumieme im aj my dizajnéri. Proste je to pojem, ktorý je zbavený vedy a biológie. A práve tam vlastne sme vytipovali tieto akoby víťazné organizmy pre nás alebo vlastnosti v prírode a potom nasledovala viac ako rok dlhá fáza, kde sme sa snažili my ako dizajneri rozumieť tomu, čo vlastne tí vedci robia, kde sme potrebovali najprv robiť CT skenovanie, množstvo mikroskopie, aby vlastne oni nám vytvorili dostatočné podklady, vyslovene parametrické dáta, aby potom my dizajnéri, ktorí vieme modelovať v parametrických programoch, zase pod ich vedením, že oni nad nami stáli a hovorili, toto má 3 mikrometre, toto sú už v nanomierke, toto je taká nejaká drážka v prírode, čo niečo robí. A vlastne veľmi intenzívne sme spolupracovali ten prvý rok, aby sme vytvorili najprv digitálne biomimetické modely a potom aj fyzické biomimetické modely a skúmali, či naozaj sa nám podarilo zachovať aspoň nejaké percento tej vlastnosti, ktorú oni nadobúdajú v prírode, lebo my sme samozrejme ich zväčšili do inej mierky. A práve týchto 5 boli tie, kde sa nám podaril ten úspešný prenos a potom prišiel na rad Milano, ako my dizajneri, možno kolegy, prenechám slovo, ako toto interpretovať? Áno, v podstate tu nastal taký prvý prezentačný ako keby milník nášho projektu, kde bolo potrebné aj napriek tomu teda, že ešte sme neaplikovali tieto princípy do nejakých finálnych produktov, zvizualizovať výsledky vedeckého výskumu. A my sme sa teda rozhodli v podstate v rámci takej artovo pojatej inštalácie nadviazať v podstate na to, čo už tu bolo a poukázať na nejaké možné spôsoby, prístupy budúceho vývoja a naznačiť, kam by vlastne ten vývoj mohol smerovať. To znamená, že ten náš redesign je nielen redizajnom konkrétnych produktov, ktoré sú známe ako ikony dizajnu. To znamená, že sme išli v podstate cez takýchto tvorcov, ktorí v tom globálnom rozmere sú známi a cez tie produkty globálne známe. A v podstate sme tak ako keby chceli poukázať na to, že vlastne my nezačíname ako dizajneri úplne od nuly, ale vždy nadväzujeme na ten predchádzajúci vývoj, aj keď sa vždy snažíme aj v zákone o dizajnoch je definované, že vlastne dizajn je vtedy našim duševným vlastníctvom, keď je nový, ale tá novosť samozrejme má nejaké predchádzajúce fázy vývoja v tvorbe tých dizajnerov, ktorí boli pred nami. Takže my sme nejakým takýmto spôsobom sa snažili zdať hold a poctu týmto dizajnérom a vlastne každý ten produkt implementoval v sebe biomimetický model, ktorý vizualizoval pre návštevníkov výstavy teda tú našu etapu, v ktorej sme sa ocitli v rámci vedeckého výskumu. Lebo po roku a pol, napriek tomu, že sme mali projekt vedy a výskumu v odbore umenie, sme mali samé vedecké modely, nejaké excelovské tabuľky a parametre. A toto bol taký pre nás najlogickejší spôsob, ako
interpretovať vedu tomu užívateľovi, ktorý vlastne sa zaujíma o dizajn, o nábytkový dizajn, práve Milano Design Week. V podstate tam sme sa stretli s veľmi pozitívnym ohlasom na túto kolekciu a podarilo sa nám dostať v tom istom roku na Biomimicry Expo v Paríži, kde sme sa stretli s pozitívnym ohlasom hlavne od firiem, ktoré doslova sa špecializovali na vychytávanie takých tých vedeckých inovácií. Oni boli dosť prekvapení, že my nechceme zarobiť financie práve na tých biomimických modeloch, že my sme umelci, tam boli sami vedci, alebo takí IT inovátori. Vlastne tam sme sa skontaktovali s ľuďmi z Európskej vesmírnej agentúry prvýkrát, ktorí tam robili nejaké bioinšpirované solárne panely na mesiac, ako sa same natáčajú z hľadiska pohybu vlastne toho mesiaca okolo v rámci solárneho systému. A oni, a na tomto nezarobíte, keď robíte umenia nábytok. My sme hovorili, no tak možno nezarobíme, ale baví nás to, sme vo zvolenie, no musíme robiť dizajn v rámci toho, čo nám umožňuje náš projekt a naše slovenské prostredie a kým nás to aj teší ako umelcov. Takže je to taký projekt, ktorý skôr má inšpirovať tých veľkých hráčov a toto bola teda jeho prvá interpretačná fáza. A keď sa rozprávame vlastne o tom, že Milano Design Week 2024, potom ste začali chystať väčší projekt, ktorý sa volá Ako strom vo vetre, ktorý bol teraz v apríli 2025 na Milano Design Week. Čo dominovalo, keď ste začali pracovať na tomto projekte? Či ste sa zaoberali skôr tou funkciou, alebo ste sa možno museli vrátiť naspäť k tomu výskumu, zaoberať sa viac do hĺbky tými biomimetickými princípmi, alebo ste museli viac riešiť materiál, alebo možno cieľovú skupinu a praktické využitie vyslovene také už tej aplikované výskumné otázky? Naozaj ochrany duševného vlastníctva. To bol základ, aby sme mohli ďalej zverejňovať výsledky výskumu. Ja by som to v podstate tak možno poukázala na to, že tento spôsob vlastne práce na projekte v prepojení na biomimetický výskum vlastne prináša úplne vlastne iné poradie, ako keby toho duševného vlastníctva, ktoré vzniká. My sme prakticky na začiatku po tej prvej fáze, ktorá bola akýmsi predizajnerským výskumom v našom ponímaní, vytipovali vlastne tieto tri princípy, ktoré momentálne svietia na obrazovke, ktoré aj z hľadiska tých výsledkov vedeckých majú taký ako keby najväčší potenciál aplikovateľnosti a dopadu na rôzne odvetvia, nielen v odbore dizajnu, ale napríklad v architektúre, v stavebníctve. A tým ako keby predstupňom k tej ďalšej našej kolekcii, alebo respektíve k tomu objektu, ako strom vo vetre, práve bolo vytvorenie užitkových vzorov z tých poznatkov, ktoré sme nadobudli. A teda nešlo to tak ako u dizajnu, ktorý vlastne musíme dokumentovať, že je nový, má osobitý charakter, ale vlastne zhodnotili tie užitkové vzory, vlastne tú vynálezcovskú činnosť a priemyselnú aplikovateľnosť popri novosti. Takže my sme ako keby súbežne pracovali s tou ochranou duševného vlastníctva a vedeli sme, že budeme pracovať s týmito tromi princípmi, ktoré chceme opäť predstaviť ich potenciál vlastne pri tvorbe pracovného prostredia súčasnosti alebo až naznačením, že budúcnosti. Like a tree in the wind ako strom vo vetre bol takým idiomom veľmi kľúčovým pre nás, pretože sme dizajnéri a my sme boli tí, ktorí vlastne boli tou akoby tvorivou silou celého projektu. Mali sme dostatočné dáta od tej vedeckej časti týmu, už sme vedeli, aké mechanické vlastnosti, akú pružnosť vťahu tlaku majú tieto štruktúry, keď sú samostatné alebo keď sú súčasťou doslova výstu, že aké typy lomenia svetla vieme získať vlastne touto špecifickou cystolitovou štruktúrou. A ako strom vo vetre bol pre nás taký veľmi dôležitý komunikačný medzikrok, pretože sme vedeli, boli sme viazaní projektom, ktorý má svoje fázy a čo slúbite, musíte splniť, čiže naozaj to bola jazda. Dosť veľa ľudí ako keby nevydržalo, musím to tak povedať, že kým na začiatku nás bolo v týme dizajnerov 7, tak ako strom vo vetre sme dvaja spoluautori. Nemôžem to ľuďom mať za zlé, pretože naozaj to bolo to veľmi náročné. Skončili sme jedno Miláno, prišlo leto a rovno sme museli začať chystať prihlásenie sa do súťaže na ďalší ročník, kde vy vlastne už musíte celú koju ukázať koncom novembra, aby ste sa vôbec dostali do výberu na Miláno na apríl 25. Preto sme sa vlastne rozhodli, že
to prepojíme tú inkubačnú fázu aj s tvorivou fázou. Ako strom vo vetre je teda objekt, ktorý je na pomedzi biomimetického stromu so špecifickými vlastnosťami. A možno poviem trošku k tej tvorivej fáze. Mali sme vlastne tie 3 naše biomimetické modely a robili sme množstvo štúdií, bolo nás viacero spoluautorov, čiže aj ten spôsob, ako sa ten projekt vyvíjal, je rôznorodý a v podstate tie jednotlivé idei sme si prepájali. Tu už vidíte jasne, že do toho vstúpila práca ďalšieho kolegu a vlastne vytvorili sme produkt na pomedzi nejakého užitkového prvku pre kancelárske priestory, do ktorého môže človek vstúpiť, v ktorom si môže oddychnúť, kde si užije tzv. Svetelnú sprchu, kde jednotlivé konštrukčné časti, je to síce artová socha, ale zároveň je to funkčný objekt, do ktorého človek vstúpi, môže tam oprieť, nabiť si mobilný telefón a vlastne celý sme ho premiérovo vlastne ukázali v Base Milano, ktorá je viac takou artovou scénou v rámci Milánskeho týždňa dizajnu, kde práve pre kurátorov táto koncepcia, náš prístup, taký hraničný, že či je to už dizajn, alebo ešte stále viac ten art design zarezonoval. A toto je vlastne už priamo pohľad z inštalácie vlastne do veľkého objektu na Milánskom týždni dizajnu. Vlastne celá tá konštrukcia tohto objektu pozostáva z magnetických spojov, kde využívame pre 3D tlač práve ten parametrický model pre spojavku na rastromu, čiže je vysoko pružný a veľmi flexibilný tento celý objekt. Svetelná sprcha je jasný z našich cystolitov a zároveň všetky vlastne výstuže a tá geometria, ktorá pôsobí, je hranatá, ale vysokoorganická, vlastne tiež rešpektuje vlastne geometriu toho nášho užitkového vzuru v rámci fízrubutia. Takže toľko Milánsky týždeň dizajnu, tu ešte máme vlastne pár takých detailných záberov. Aké boli reakcie takej odbornejšej verejnosti? Že aký typ odbornej verejnosti reaguje na takýto typ výstupu? Tento objekt je pomerne veľký, je vysoký takmer 3 metre a kto sa pristavoval, boli hlavne architekti. Zaujímalo ich chápem, že pre tých vyslovene takých kustódov v rámci nábytkového dizajnu, tí potrebovali dlhší priestor na to, aby pochopili vlastne, čo je to ako strom vo vetre, že je to pre nás ten symbol flexibility a odolnosti a rastu v rámci pracovného prostredia ako idiom, ale architekti v tom jasne videli nejaké konštrukčné princípy, ktoré si vedeli predstaviť a aplikovať do väčších objektov. A teda rezonovalo, myslím, veľmi zaujal ten projekt. Mali sme také ohlasy, kde vyslovene sa pri nás zastavovali ľudia žijúci v zahraničí a vyslovili ako keby určitú hrdosť aj, že sa zaoberáme takýmto zaujímavým projektom. Áno, toto si pamätám, bolo veľmi milé, že práve tí Slováci, ktorí pricestovali z rôznych miest na Milánsky týždeň dizajnu, tak sa veľmi tešili, že vidia takýto veľmi špecifický zvláštny projekt, naozaj, ktorý prepája vedu a umenie v Miláne. A vy ste si vlastne vybrali tieto 3 základné biomimetické princípy ako tie hlavné dominantné pre tento projekt. A teraz vlastne už hneď pokračujete ďalším výstupom, ktorý sa teda volá BioWellbeing. Čiže on ďalej pokračuje vlastne v tom výskume, aplikovanom výskume už vlastne, alebo vytváraní konkrétnych produktov a objektov, ktoré stále vychádzajú z týchto 3 princípov. Ako som povedala, rok 25 bol veľmi náročný, pretože sme boli zaviazaní k tomu, že v podstate ho uzavrieme tým, že v podstate vytvoríme komercionalizovateľné prototypy, naozaj užitkových foriem, nejaké nové typológie nábytku pre pracovné priestory. Čiže tým, že sme vedeli, že musíme v podstate naozaj tú fázu tvorivosti rozdeliť aj na tú inkubačnú, nejaký medzikrok, to bol ten strom vo vetre, aby sme sa dopracovali naozaj v logickej forme toho, aké vlastnosti, aké typy nejakých zariadovacích prvkov by sme vlastne vykreovali pre tú finálnu kolekciu na záver roku 2025. Takže áno, my sme vlastne pracovali stále s tými istými biomimetickými zdrojmi inšpirácia a modelmi, o ktorých stále zbierame doteraz dáta, že tá vedecká činnosť stále prebieha. A my vlastne sme hľadali tie rôzne formy tej aplikácie, až sme vlastne sa rozhodli ako keby na drobné rozobrať tie jednotlivé užitkové časti
toho artového objektu ako strom vo vetre a vytvorili sme základ pre vznik kolekcie, ktorá bola prezentovaná a bola aj ocenená, to povieme dopredu, v Číne na Maison Shanghai, kde sa nám ako prvému slovenskému subjektu a už to bolo vlastne umenie z akademického prostredia podarilo vystavovať. Aby som povedala možno aj toľko, že Maison Shanghai je podujatie v rámci China Furniture, to znamená, že celkovo sa jednalo o približne 3500 vystavovateľov, medzi ktorých bola vlastne táto cena udelovaná, takže je to naozaj taký celkom výrazný úspech. A je to teda postavenie v podstate tohto veľtrhu v ázijskom prostredí, ktorý akože má tam naozaj veľké renomé. A opäť vlastne pri tej prezentácii nášho projektu v súťaži my sme vlastne súťažili s komerčnými subjektami, takže vlastne my sme boli akademické prostredie, ocenené, vlastne akademický projekt v konkurencii komerčného prostredia. Mali sme možnosť aj ako 10-minútové prezentácie v rámci toho obrovského publika na Maison Shanghai. Ja osobne som nikdy v živote neprezentovala pred tak obrovskou plochou digitálnou, čiže bola to taká aj skúsenosť, ako človek pracuje s vlastným stresom. Takže bolo to naozaj veľmi zaujímavé, mali sme tam pomočníka, lebo vlastne napriek tomu, že my sme boli zdatní v angličtine, tak práve to čínske publikum to všetko potrebovalo tlmočené. Takže bola to aj taká skúsenosť vôbec, ako takto prezentovať, keď máte aj tlmočníka. Ale aby sme sa teda vrátili k tej kolekcii, keďže sme videli ako strom vo vetre, tak možno aj trošku cítite určité fragmenty práve toho stromu vo vetre, kde vlastne všetky prierezy týchto produktov majú ten prierez Phi, ktorý je vlastne tým základom našich mechanických vlastností, našej geometrie, bunkových štruktúr. Nechceli sme konkurovať kvalitnému kancelárskému nábytku, lebo navrhnúť dobrú stoličku, to je ako navrhnúť nový model auta. Všetko je tam prešpekulované, vyšpičkované. My sme chceli ponúknuť alternatívu, ktorá pomôže vytvoriť ten priestor pracoviska viac biofilne, aby sa tam ten človek mohol v rámci nejakej alternatívy k tomu bežnému, v rámci niektorých vybraných zón cítiť príjemne a inak. A preto sme vytvorili vlastne tieto tri produkty. Nízke sedenie, ktoré sme nazvali Bioware Wood od toho korienka, pretože práve ten korienok je tam takým dominantným. Potom je to Biowood Glow, to je svietidlo, ktoré keď si neskôr predstavíme, je vlastne vysokomodulárne a môže prerásť až do veľkého paravanového objektu, ktorý je reprezentovaný úplne napravo takou akoby pavučinovou vyplikávacou stenou, ktorá môže sa stať aj súčasťou práve tých svetelných objektov. Asi by sme teda začali znova tou inkubačnou fázou, ako vlastne sa tento projekt vyvíjal. Ktorá takmer neexistovala. Bola veľmi rýchla. Bolo to v lete a to bolo prvýkrát, čo ja a môj kolega, docent Iring, sme nemali leto. Musím to tak povedať. Nehovorím, že to lutujem, bolo to iné leto, veľmi zaujímavé, ale tým, že Maison Shanghai výstava bola už začiatkom septembra, tak naozaj počas leta prebiehalo všetko prototypovanie, tvorba všetkých grafických materiálov, takže bolo to pomerne dosť náročné. Čiže ako vidíte, toto nízke sedenie je takou jednoduchou alternatívou, je modulárne, je možné vkladať práve aj ten svetelný panel ako spojovací prvok medzi viacero sedení a tiež z hľadiska toho, kto na tom sedí, je možné vlastne aj zamieňať také tie, my to voláme ako štuplíky, sú to vlastne také tie výstuže, ktoré v prípade, že by to používal človek, ktorý má vyššiu váhu, tak oni vlastne tie konštrukčné výstuže to celé vlastne vypevnia. Celkovo toto kreslo je veľmi pružné a flexibilné, je to také... Je to naša alternatíva do kufra, ako sme ju nazvali. Zatiaľ len ako prototyp. Áno, zatiaľ len ako prototyp, samozrejme. To samotné svietidlo je modulárne a ako vidíte, dajú sa na ne, ono celé sa vlastne spája zase pomocou magnetov, čiže je to systém klik, celé sa spojí a dá sa na ne napájať práve deliaca stena, ktorú sme nazvali Biowood Divider, kde toto svietidlo nemá ani tak plniť tú primárnu funkciu osvetľovania pracovného priestoru pre tie pracovné účely, ale pri našom výskume sme zistili, že tie cystolity majú veľmi zvláštnu schopnosť
že ohýbajú svetlo takým spôsobom, ktorý veľmi dobre pôsobí na človeka a dá sa porovnať s terapiou fotobiomodulácie, ktorá je dostupná normálne v zdravotníckych zariadeniach a práve má odburávať stres. Čiže my sme vlastne pracovali či už s rozmiestnením geometrie týchto malých svetelných objektov v rámci tohto svetla, ale aj s ich veľkosťou, ktorú teda všetko sme to mali odmerané tak, aby sme tento pozitívny efekt na ten well-being, a preto sa volá celá tá kolekcia well-being, aby to pozitívne vplývalo na človeka, ktorý vlastne si takýto objekt uniesli do svojej kancelárie. No a ten tretí objekt je tá samotná deliaca stena. To sú fotky zase. A ten vlastne sa mal rozvetvovať ako stromčík. To vetvenie stromu spolu s tými štruktúrami, ktoré vlastne boli predefinované znova z tých koreňkov rastlín, dali základ vzniku v podstate takýchto modulov, kde 3 rôzne formy vlastne geometrické vieme jednoducho vyklikávať do rôznych rozmerov, ktoré naozaj môžu rásť až na veľkosť tejto miestnosti a buď môžu byť zavesené či už na tom optickom prvku, Biomood Glow, alebo samostatne vlastne v priestore. Na nich je ešte špecifické to, že tak ako do vlastne toho sedáku sa dajú dávať tie výslužové štuplíky, tak tu zase to umožňuje užívateľovi zadefinovať si, že či chce, aby tá stena ešte bola nejaká fluidná, že či to má bolo nejaký taký ako vizuálny, estetický prediel, alebo naozaj priam až akustický prvok, pokiaľ vlastne tie výsluže sa tam vyklikajú naplno do všetkých tých buniek. Ešte som sa chcela spýtať, že ako je to vlastne s materiálom? Viem, že vy pracujete s drevným prachom, ktorý je základ, kombinujete to s PLA a využívate technológiu 3D tlače, čo môže vyzerať jednoducho, vôbec to nemusí byť jednoduché. Či ste od začiatku mali nejaký vytipovaný napríklad že pomer alebo typ vlastne kompozitu, alebo ako ste pristúpili vlastne k tomuto riešeniu materiálom? My sme si dali v projekte za cieľ, že chceme, aby tá finálna kolekcia samozrejme bola z hľadiska dopadov na životné prostredie zadefinovaná ako nejaká, aby tam bola možnosť recyklácia a podobne. Všetko má vplyv na životné prostredie, čiže pojem ekologická, viete, nechcem to takto nazvať, aby proste sme si boli vedomí tých vplyvov v rámci životného cyklu. Mali sme partnerskú organizáciu, ktorá sa zaoberá 3D tlačou, E2 Industrial Innovations, ktorí naozaj majú špičkové technológie 3D tlače. Počas vlastne jednotlivých fáz projektu sme využívali viacero typov 3D tlače. Ono to aj vidieť na tých modeloch a prototypoch a genetických modeloch. V princípe sme využívali hlavne vysokopresnú veľkoformátovú 3D tlač. Není to tá veľkoformátová 3D tlač, kde si človek vymyslí na svoj vlastný materiál, kde sa dá čo to pridať a tým pádom máte nejakú veľkú dízu a rameno, ktoré podobne ako veľký obrábací CNC stroj ten materiál tlačí. Tým, že my vlastne sme sa zaoberali biomimetikou, sme museli byť vysokopresní a tam sme narazili na množstvo limitov súčasnej technológie 3D tlače, kde sa nám stávalo, že po takmer týždni, ako prebiehala 3D tlač nejakých veľkých objektov, nejaký drobný výkyv elektrickej energie nastal a už vlastne ten model nebol taký, ako by mal byť. Už tam bolo vidieť nejakú chybu. Tie materiály, ako ste povedali, ako videli ste tú prvú kolekciu, kde sme vlastne reinterpretovali tie artové dizajny. Tam sme využívali naozaj kombináciu dreveného filamentu, vlastne to drevný prach plus PLA, kde sme využívali tie najvyššie koncentrácie, 40% drevného prachu, aby práve sme podporili nejakú tú biologickú odburateľnosť tohto materiálu. Ale využívali sme aj veľa vlastne UV rezínu, tá živicová 3D tlač, na čo nie sme úplne hrdí, ale žiaľ Bohu v rámci toho tých finančných možností a časových projektu sme nenašli inú alternatívu nejakého rezínu, ktorý mal také optické vlastnosti, aby bol pre náš projekt relevantný. Čiže ako my hovoríme, my chceme inšpirovať vlastne tých, ktorí tie prostriedky majú, aby aj posunuli práve ten vývoj možno v tých materiáloch pre 3D tlač na takú úroveň, aby aj menšie subjekty, ako sú napríklad univerzity, mohli práve získať rezín, ktorý je biodegradovateľný a transparentný. Určite by sme vedeli vymyslieť alternatívy, ktoré sú recyklovateľné, ale stalo by nás to oveľa viac peňazí a veľmi dlhý čas by nám trvalo, kým by sme zistili, či tie mechanické vlastnosti sú naozaj ekvivalentom k tomu materiálu, ako je napríklad 5G, z čoho bol tlačený ten veľký objekt ako strom vo vetre, kde
aj výber materiálu v kombinácii s tými štruktúrami vlastne zabezpečil to, že celý ten objekt je ľahký a stále veľmi pevný, že človek môže zavadiť, oprieť sa, triasť ním a jednoducho ten objekt stojí. Teraz vlastne máme tu nejaké ucelené vlastne keby 3 výstupy, ktoré boli nejakým spôsobom prezentované odbornej verejnosti alebo verejnosti. Budúci rok by sa ten projekt vlastne mal ukončiť. Že aké výstupy vás teraz čakajú alebo na čom pracujete? A ešte druhá časť tej otázky je, že v rámci takýchto prezentácií väčšinou prichádzajú investori, noví partneri, experti a tak ďalej, že čo sa vám podarilo nasať do toho projektu, čo ešte dokážete vlastne využiť teraz, kým beží. Chceli som možno tú prvú otázku, keď ty... Možno povedať to, čo nás čaká. Vlastne čaká nás posledná etapa, kedy vlastne sa máme ešte viac posunúť k tej utilitárnejšej podobe vlastne kancelárskeho nábytku, ktorý bude vychádzať vlastne už z toho poučenia a bude extrahovať to, čo sme doposiaľ vlastne v rámci projektu nadobudli vedomosti. A pripravujeme v podstate potom na budúci rok v mesiaci máji v Portugalsku veľkú prezentáciu záverečnú projektu v zahraničí. A zároveň by sme boli aj veľmi radi, my sme mali zámer prezentovať vlastne tento projekt v takej ucelenej podobe aj v slovenskom prostredí, ale tým, že sme stratili ten jediný výstavný priestor špecializovaný na dizajn, sa nám trošku tie možnosti obmedzili. Takže toľko možno. Určite chceme túto kolekciu posunúť, nechceme už vytvárať niečo úplne nové. Toto stále sú prototypy a my máme teraz vlastne približne rok na to, aby sme tieto prototypy naozaj, aby sme vychytali ich muchy, aby sme zistili všetky nejaké limity tejto kolekcie, aby sme netvrdili niečo, čo nie je pravda, aby sme odtestovali aj vôbec vlastnosti, nosnosti, naozaj tie optické ucelené vlastnosti, aby sme získali spätnú väzbu od ľudí, ktorí prídu s týmito produktami do kontaktu a tým pádom vedeli naozaj nejakým spôsobom ten náš projekt aj verifikovať a etablovať v rámci pracovných priestorov, pre ktorých bol určený. Ešte by som tu možno trošku ti skočila do reči, že vlastne aj na tej prezentácii v Šanghaji, ktorú tu vidíte vlastne pred sebou, naozaj v tom azijskom priestore získať veľký výstavný priestor, to už môžu len tie veľké firmy, takže my sme boli postavení vlastne pre tú úlohu prezentovať sa na 3x3 metre. Na 3x3 metre a zbaliť samozrejme tú výstavu do v podstate 3 kufrov. Takže vlastne už od začiatku navrhovania tých objektov, ktoré sme tam prezentovali, bol tento, ako keby toto kritérium bolo začlenené do tvorivého procesu. Ale chcem úplne inú vec povedať v tejto súvislosti, že už tam proste bola tá snaha návštevníkov výstavy testovať tieto produkty. To znamená, že sadli si na to sedenie, áno, proste jednoducho chceli overovať tie vlastnosti, ktoré deklarujeme, že teda vlastne tým biomimetickým prístupom sme vniesli a tak oni to chceli. Aj poskákali potom vyslovene, že to má byť odolné dverí, išli, ale vydržalo. Takže áno, je to podstatné, že vlastne tá verifikácia toho riešenia a toho, čo teda my tvrdíme, je veľmi dôležitá súčasť vlastne toho, čo nás čaká. A možno ešte k tomu, že do kufra, najprv to bol pre nás nejaký limit, že popri tom, že sme mali všetky tie dáta k dispozícii a mali sme obrovský objekt ako strom vo vetre a mali sme zhruba 3 mesiace na to, aby sme od píky teda z toho vytiahli tú finálnu kolekciu na rok 25, tak sme si uvedomili, že dobre, že sme si dali tento limit, lebo keď sme potom videli, čo sme vytvorili, tak nám to prišlo tak logicky usporiadané, ako funguje aj príroda, že príroda naozaj neplýtvá ničím, nevytvára odpad, všetko je modulárne, všetko má viac funkcií a my sme vlastne vytvorili kolekciu, ktorá je neskutočne modulárna. V podstate je redukovaná na nejaké 3 základné tvary, sú tam vlastne tie, my ich voláme pavučinky, ktoré si človek môže vyklikať. V podstate celý ten trik funguje na tom, že tá pavučinka podľa toho, ako sú do nej osadené malé neónové magnetíky, tak nám vytvára množstvo variácií, ako vlastne sa ten systém dá vyklikať, s tým, že naozaj veľmi sme sa hrali s fraktálovou geometriou, aby sme naozaj umožnili veľké množstvo variácií a možností, ako sa dajú tieto malé komponenty vzájomne prepájať.
Čiže, či by sme do Šanghaja doniesli len 3, 6, alebo by nám to geometricky rástlo, tak stále sa vieme na to, aby sme tú kolekciu odprezentovali, dostať do jedného kufra. Rovnako nám to vytvorilo tie mydlá preto, aby sme nejakým spôsobom zatraktívnili naše svietidlo, ktoré síce funguje, aj keď je len v tom základnom organickom tvare, ale práve môže slúžiť ako nosný prvok, aby sme zase ho navalovali 3, 6, 9, viacero lamp medzi sebou nám zase prepojí táto stena v horizontálne aj vertikálne. Čiže v podstate, keď sme aj s kolegom, ktorý vlastne je spoluautorom tejto kolekcie, sa o tom rozprávali, tak sme ani neverili tomu, že tak extrémne krátky čas sme naozaj vytvorili kolekciu, s ktorou sme spokojní. Ako dizajneri vieme, že toto nie je úplne tradičná typológia, že vidíme v tom práve tú novosť a že sme získali taký to volám, že tvorivý drive, že nás to naozaj bavilo, že aj keď sme boli veľmi vyčerpaní zo začiatku, keď sme tvorili ako strom vo vetre a naozaj aj veľa ľudí teda nám s tým odpadlo, ale vravím v dobrom, nezvládli proste tú intenzitu tej záťaže. Podali sme ďalší projekt, kde práve tá inkubačná fáza, tá fáza, kde ako keby my sme mali najmenej času hrať sa naozaj s tými biomimetickými modelmi, lebo ja viem, že pre vedcov ten biomimetický model predstavuje objekt výskumu, oni do toho púšťajú lúče svetla, laser, režú to, naťahujú to, drvia to, ale nám sa to proste ako dizajnerom páčilo a my sme nemali veľa času sa s tým hrať. My sme museli čisto vychádzať z toho, aha, tento objekt robí toto, čiže ak to má svetelné optické parametre vlastnosti, tak my ho musíme použiť ako optický prvok. A nemali sme priestor si to viac užiť a hrať sa s tým. Čiže ten ďalší projekt sme sa rozhodli napísať tak, že už nebudeme viazaní len na drevo, ale necháme si vyslovene out of the box a keď sa inšpirujeme tučniakom, tak sa inšpirujeme tučniakom. Áno. Čiže zostane biomimetických princípov, len rozšírite. Budeme pracovať s biomimikry, ale musíme rozšíriť tieto možnosti naozaj na aj organizmy, aj rastlinného sveta, živočíšneho sveta a určite by sme chceli viac začať spolupracovať aj s našimi študentami. Takto je vychádzať projektu a v podstate necieli tak úplne možno, že na tie finálne dizajny výstupy, ale viac proste naozaj vytrvať v tej fáze tých preddizajnerských výskumov, že vlastne čím sa zaoberať a spoznať viac vlastne o materiáloch, o technológii, o princípoch. Ja by som možno ešte tu nadviazala na kolegyňu, čo sa týka novosti vlastne tohto riešenia. Tak práve to vnesenie tej biomimetickej inšpirácie vytvára vlastne veľký potenciál nielen pre originalitu riešení, lebo aj napriek všetkým obmedzeniam, ktoré sme napríklad mali tu takým tým naozaj logistickým obmedzeniam pre túto kolekciu, tak vznikli naozaj veľmi originálne produkty v tom celom plnom potenciáli tej modulárnosti a variability. Ale vlastne tým vnesením tej biomimetickej inšpirácie vlastne aj tie ďalšie komponenty novosti, akým je, že vlastne do akej miery dokáže ovplyvňovať to riešenie vlastne nasledujúce generácie produktov. To je taký jeden aspekt vlastne novosti, keď dekomponujeme na originalitu vlastne tento prenos na ďalšiu generáciu produktov a v podstate aj nejaká transformatívnosť toho, že ako pristupujeme k tvorbe, aké procesy zapájame. Takže tu práve tým uplatnením biomimetiky naozaj, že sa veľmi vzdialujeme od takého tradičného možno ponímania dizajnu z podoby možno začiatkov dizajnerských v nejakej prvej polovici 20. storočia, keď by sme išli po tej forme a potom, že vlastne čo potrebuje klient. Takže tu je ten potenciál, ktorý sa nám otvára možno aj na ten výskum. A ešte by som povedala, možno aj k tomu ste sa pýtali, že čo s tým, ako to ideme zhodnotiť. No, tak my minimálne máme 3 užitkové vzory, máme 5 chránených dizajnov a ešte teda vlastne ďalšie vznikli a sú v procese. Čo je v podstate nejaké duševné vlastníctvo, ktoré je balíček, ktorý už nemusíme len my celkom spravovať, ale máme na univerzite pracovisko referát pre transfer technológií, ktorý by mal vlastne s týmto aktívne pracovať. S týmto potenciálom, ktorý vlastne ten výskum doniesol. A určite, čo ešte ja by som chcela zdôrazniť, všetci vieme, že žijeme v podstate dobu globálnej environmentálnej krízy.
A v súčasnosti tie kompetencie dizajnera, to už musí byť povinná jazda tak, ako že na tejto stoličke sa dá sedieť, tak táto stolička musí byť aj udržateľná a spĺňať aj tieto parametre návrhu. A práve prostredníctvom biomimikry a bioklimatiky vieme ukázať študentom cestu, že pokiaľ tie produkty, ktoré oni navrhujú, budú mať tú filozofiu, ako by ich navrhla príroda, oni sa v istom zmysle automaticky stávajú udržateľnými, biofilnými. Stačí im už len mať tie nejaké základné vedomosti potom o materiáloch a životnom cykle produktov, aby vedeli zužitkovať práve túto formu inšpirovania sa v svoj prospech, aby vytvárali naozaj aj zdravšie a udržateľnejšie produkty do budúcnosti. Lebo jednoducho tá doba bude chcieť nielen novosť, ale aj práve túto zložku tej udržateľnosti od dizajnera. Aj preto tých študentov vlastne, ak by ďalší projekt prešiel, chceme zapojiť v rôznych úrovniach a viac do tohto projektu. Jednak aj my ako tím pedagógov sme nadobudli kompetencie a vieme, ako to zužitkovať v rôznych predmetoch a materiálových zadaniach, záverečných prácach. A ďalšia vec je, že ešte sme si uvedomili, že s biomimetikou vieme pracovať nielen na úrovni toho materiálového výskumu, že inšpirujeme sa na tvrdou formou, ale aj v metaforách. Proste umenie je plné metafor a práve napríklad design pre sociálne nejaké design for social innovation, aby som to takto povedala, práve tam sa vieme tou prírodou inšpirovať, pretože ona funguje v rámci ekosystémov na rôznych úrovniach. Čiže naozaj by sme chceli ten projekt rozšíriť aj o takúto mäkkú stránku tej inšpirácie. Nekonečný potenciál na množstvo zaujímavých tém a otázok. Takže veľmi pekne vám ďakujem za tieto odpovede. Myslím, že akurát sa blížime k nášmu časovému limitu. Tak veľmi držím palce vášmu projektu Bioware Design a ešte raz ďakujem našim hostkám Elene Farkašovej a Zuzane Tončíkovej z Technickej univerzity vo Zvolení.